Dúfam, že sa vám video bude páčiť. A dnešná téma je nový zábavný park. Áno. Tento nejazdajúci zábavný park. Toto je takto prelieska. Toto takto môžete strieľať. Jeda. Toto je kolotoč. Toto sa budete musieť vyhýbať týmto chapadlám, alebo čo to je. Toto môžete si dať skúše. A to je zatiaľ všetko. A nové jazdy, a to je všetko zadarmo. Toto sa to je trochu hýbať. Takto. A ak sa vám ľúbil tento nový diel z Day King City Eye s novým zábavným parkom, jazdajúcim, tak tu zanechajte like a odber a zatiaľ čus.